Vítajte na dnešnej hodine. Máme 16. januára, rok 25, je štvrtok, takže cvičíme kruhom našim obľúbeným Magic Circle. Opäť máme V pozíciu. Otvoríme krásne chodidlá, dotiahneme lopatky a ideme nádych a výdych. Kruh jemne stláčam, výdych, nádych, výdych. Ako vidíte, lakte vediem do strán. A doslova pocit, že mám paže v tejto polohe položené na stole. Čiže mi lakeť nepadá do podložky. Ešte jeden. Hop a hop. Kruh máme pred hrudníkom. Nadýchnem sa a výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych, mením, nadýchnem sa, opriem sa do hrudného bodu a výdych, idem hore. Nádych a výdych. Nádych, lakte do strán, dotiahnuté lopatky a výdych. A vnímam ten výdych vo vnútri. Nádych a výdych. Ešte jeden. Nádych. Otáčam sa. Nádych, úklon a výdych, vrátim. Nádych, úklon, výdych, vrátim. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, kruh pred hrudníkom a výdych pretočím páže cez seba. Pozor, nedvíham ramena. Nádych a výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Je rotácia v ramene. A výdych. Nádych, výdych. Meníme. Nadýchnem sa. Výdych. Páža dole. A cítim, ako sa krásne prekrvujú svaly. Opriem si kruh o pravý bok. Ľavá páža je pri tele. Dám si ju do roviny ramena. Nadýchnem sa a výdych. Tu zatlačam kruh a pážou idem dohora. Nádych, idem po rameno a výdych. Nádych a výdych. A zároveň vnímam v nohách ťah, kolena neprepínam, vytiahnutá stabilná chrbtica a vnímam dýchanie. Nádych, otváram hrudník, výdych, vťahujem, zipsujem. Nádych a výdych. Ešte jeden. Nádych a výdych. Páža po rameno a páža k bedru. Meníme strany. Takže opriem si kruh o ľavý bok, pravá páža do roviny ramena. Nadýchnem sa a výdych. Nádych. Ešte jeden. Výborne. Páža po rameno a páža k telu. Super. Dám sa ku vám bokom. Ideme do polohy drepu a dáme si kruh pekne pred kolena. Máme v ňom oporu. Nadýchnem sa a výdych. Kolena ku hrudníku, lakti idú do strán. Nádych, pološpička a výdych. Nádych.